My to nekruškujeme, my to plameňujeme. Ako teraz by to bolo z nehorilavého materiálu, ne? Akože od Smeru odpalím tu na KDH. Prosto KDH ani horeť nechce. Nechce, no pekelný oheň to nedrží. Ten Robo je taký kokot, že ani zhoreť nevie. Dajte to nižšie, nedávajte. Počkaj, musím odpaliť. Si myslíš, že sa prekruškujú? Počkaj, Možno zhlasne väčší plameň. kto to je? Obyčajní ľudia. Obyčajní ľudia. Obyčajne ľudia vždycky hovoria. Tak, myslím, že toto je to, o čom hovorili, že nás bude naša voľba hriať pri srdci. Počkajte, ešte máme minoritné strany. Nie, Obyčajní ľudia. obyčajní ľudia dva, aby ich nebolo málo. Či ne? Ježiš. No jebni to tam všetko, aj tak to je všetko. Strana občanov Slovenska, veď to sme my, môžeme. Ľudová strana Hnutie za demokratické Slovensko. Konečne, ďakujem. Exploduje. Vlado Ďabel. Aha, pozri sa, ako prvý. Strana demokratickej lavice. Slovenská národná strana s jednotkou, ktorá hneď po voľbách odstúpi a na tom založila svoju kampaň. Komunistická strana Slovenska. Ježiš, tak to malo ísť prvé do piči. To tu už raz bolo, počkaj. Počúvaj, všimni si, že prvé má povolanie, že predseda, vieš, to je povolanie. Strana Náš kraj. Čo máš ty? Živnostníci, sú tu aj takí. Ľudová. Nora už horela. Toto bude silne horeť. Áno, len Ľudová strana Naše Slovensko. Vatra svrchovanosti. Hej! Poďte si za to. není toto trestné ináč? Právo a spravodlivosť. Nie, iba peniaze sú trestné, toto je v pohode. Hej, silné, ešte tu máme expertov. No, predstav si, že by urobili taký podraz, že by to bol lehorlavý papier. To je Strana volebný podvod maďarskej potom. koalície, Maďar koalício partia. Fú, jak som sa o ňu popálil, boha. Že? Takí Ale boli viacej. toto sa môže ináč kvalifikovať ako národnostná neznášanlivosť. Hej, lebo sme... Prečo? My sme plošne spálili všetky. Aj Kotlebu, aj Maďarov, to je podľa mňa to fér. Dobre, a Eleonora Mojcejová, podnikateľka. Neverím, to ešte není. Takže strana Rómskej únie na Slovensku. Ako posledná? Ty si vravel, že máš Mojsejová. Kde je Mojsejová? Kde je Mojcejová? Kto ju zachránil? Mojsejová z Horného Mojsejová by si mu dávali. Rómovia ani neuhoria nakoniec. Kúkaj, oni iba hnednú. Oni iba jednu do piči.